pravdepodobne obhajca alebo prokurátor. A jedna, ani druhá. Ste obhajca a ja viem na strane iba. Vy obhajujete inkvizíciu CNN. To je podáva spravodlivosť. Naši suverénite si privlastnili... Nie som odborník na psychiatriu, takže nie, vy ste, nie, vy ste odborník na besnotu. 67 pohlaví. A vlasti zradu. To je odborník na vlasti zradu. Povolaním je zrada a besnota. To bol obhajca nepriateľskej strany, ale viem, vole, kde som ho počul vyrokovať, idiota.